Je 19 hodín a sledujete televízne noviny na Markíze. Desiatky obyvateľov Moldavy nad Bodvou sa dnes prizerali, ako pyrotechnici odstrelili starý komín. Okrem toho, že kazil panorámu miestnemu sídlisku, bol vraj nebezpečný a mohol sa samovolne zrútiť. Moldavčania dnes videli 50-metrový komín starej kotolne naposledy. Už o malú chvíľu ho odpália pyrotechnici. Odstrel sa podaril na výbornú, komín spadol presne tam, kam to naplánovali. Nepoškodil ani jednu z nedalekých garáží. Bezpečnostná zóna bola minimálna, síce dostatočná, ale bolo to veľmi len tak natesno, nejakých 5 metrov sme mali rezervu. Na odstrel použili približne 4 kg plastickej trhaviny. Niektorým obyvateľom blízkych panelákov však bude za komínom smutno. No, 35 rokov žijem v Moldave, mal som ho pred očami a už je po ňom. Raz, dva a nič. Nie, z toho. Si myslím, že Nemci všetci komíny si nechali a my sme mohli tiež nechať ako historickú pamiatku. Tak si to pozrime ešte raz. Dušan Tokarčík, televízia Markíza.